Nazdar, nazdar, vítaj kopačkové, vítaj v zamrznutej Dúbravke. Dneska by som ti chcel ukázať jeden model, ktorý je viac menej taká zlatá stredná cesta pre každého futbalistu, ktorý miluje značku Nike, konkrétne Nike Mercurial. Ja tu mám teda krabicu jedných z nich, konkrétne Nike Mercurial Superfly Pro, prevedenie FG, čiže na prírodný trávnik. Hodnota tejto krabice začína na 150 eur, je to MOC, čiže štartovná cena, a pokiaľ použiješ môj zľavový kód kopacko, dostávaš dodatočnú zľavu, buď na tieto, alebo z ktorej iné si vyberieš. Je to na tebe. Nebudem okolo toho moc kecať, poďme ich rozbaliť a poďme sa na ne pozrieť. Vnútri nájdeš. Á, zima. Kopačky, papier a prázdna krabica, čiže ani tejto druhej triede nehľadaj žiadne vrecuško. Takže toto je model Nike Mercurial Superfly Pro. Je to teda ponožková verzia, vyzerá takto. Čo povedať k tomuto modelu, pokiaľ by si chcel práve tú bezponožkovú verziu, tak je o nejakých 10 eur lacnejšia. Tá začína na nejakých 140 eur. V skratkosti, tento model je určený pre poloprofesionálov, čiže pre tých, ktorí to s futbalom myslia vážne, a pokiaľ si samozrejme tým futbalom zarábáš, určite chod do tých elitných. V tomto prípade si myslím, že možno 70% z vás by mohol nosiť práve kategóriu Pro. Čo sa týka tohto modelu, je tu technológia Flyknit, tá je tu aj napísaná. Technológia Flyknit zabezpečuje to, aby ti tá kopačka krásne obopla nohu. Za mňa je to jedna z tých najlepších technológií, ktorú aktuálne Nike používa, pretože tá kopačka pôsobí ako súčasť tvojho tela. Zároveň je tu ponožka, ktorá dotvára ten pocit, že tá kopačka je súčasť tvojej nohy. Ďalej, nehľadaj tú technológiu ACC, čiže to je tá, ktorá zabezpečuje rovnaký dotyk na loptu, či si na mokrom alebo suchom teréne. Ten vstup do kopačky. Znova je tu gumičkový systém, ktorý je už trošku taký, no, že pre tých s tým nižším a užším nartom akurát. A tí s hrubým nartom určite nechoďte do tohto modelu, pretože znova sa budeme opakovať. Toto je kopia bežeckej tretry, čiže je vytvorená tak, aby tá kopačka dosahovala maximálnu rýchlosť a maximálne zrýchlenie. A k tomu dopomáha práve aj tá podrážka a usporiadanie tých hrotov, alebo teda usporiadanie tých výstupkov. Táto podrážka už sa výrazne podobá práve tej elitnej. Rozdiel medzi touto a elitnou je viac menej už len vo veľkosti tých štuplov, ale myslím si, že toto je úplne OK. Otázka, či by som ja šiel do tohto modelu, určite áno. Pokiaľ fakt si futbalom nezarábaš, tak vždycky je najlepšie ísť práve tou strednou cestou. Ten model, OK, to je 150 eur, ako není to málo, ale keď to porovnám práve s tou prvou triedou, tak tam už ten rozdiel je veľký. Znova musím podotknúť, čo sa týka životnosti, tak buď tieto alebo elitné, tá životnosť je rovnaká. Tí, za čo priplácaš, sú len použité technológie na tých produktoch. A samozrejme to spracovanie. A ak máš nejaké otázky, určite ich smeruj do komentára, poprípade na môj Instagramový profil. Rád ti poradím, pomôžem pri výbere tej najlepšej obuvy alebo kopačiek pre teba. Samozrejme nezabudni hodiť aj ten odber a vidíme sa teda pri ďalšom videu. Díky za dopozeranie. Čus.